Tak poďme na to. Poďte, prevediem vás. Ahoj všetci. Takže vítam vás na mieste činu, kde momentálne rekonštruujeme prízemie rodinného domu. A v tomto priestore, ktorý tuto vidíte, sú už vypratané veci, ale vo videu vám ukážeme, ako to tu vyzeralo predtým. Ako vidíte, toto je priestor obývačky a budúcej jedálne, je pomerne tmavý. Takže v návrhu vám potom ukážeme, čo sme tu všetko vymysleli. A budeme si to detailne prechádzať a riešiť postupy, aby ste videli, ako toto celé bude prebiehať. V momentálnej fáze sú už urobené nejaké práce, to znamená, že sa vysekala dlažba, vysekali sa obklady. A tuto je pod týmto je masívna podlaha, ktorú zachovávame, takže preto je šetrne pozakrývaná. A priestor tým, že je už vyprataný, tak sa čaká, nakoľko v priebehu pár dní nastupujú elektrikári a idú sa robiť kompletne nové rozvody. Poďte, ideme ďalej. Toto je pôvodná toaleta, ktorá v podstate je už rozobratá a pripravená už na to, aby vodár nám pozapájal veci, čo treba. A toto je vstupný priestor, vlastne kadiaľ sme prišli, tiež je tu vysekaná podlaha, na ktorú sa bude dávať nivelit, nakoľko sem ide vinyl. Tá podlaha, niekedy sa stáva to, že môže ísť na existujúcu podlahu aj vinyl, ale v tomto prípade to nebolo možné, nakoľko tá podlaha už nebola ani dobre prilepená, nedržala a hlavne bola krivá. Takže ideme ďalej. Tu sa dostávame už do časti, kde sme vlastne v takej intimnejšej časti. Toto je spálňový priestor, kde tu bola tiež predtým laminátová podlaha. Ide sem naspäť laminát, ale iný. A taktiež sa tu vlastne bude riešiť úprava elektriky. A tuto vlastne sme v kúpeľni, kde tuto máme šikovných vodárov, ktorí už pracujú pilne na našich predstavách, krásnu šarmantnú pomocníčku. A tuto sa vlastne ide riešiť sprchový kút, umývadlo, môžeš kľudne. A tuto máme kotolňu. Takže necháme ich pracovať, aby sme tu nezavadzali. A ďalšie informácie v ďalšom videu.